Niekto sa s nami hrá. To je dobré, lebo my sme sa doteraz hrali s nimi. A tam je ďalšia, pozri. Kde? Poď. A bolo ich požehnanie, nalepené kde tu, zmysel zo začiatku nedávali, pravda, ale viedli k naozajstnému prekvapeniu. A my sa radi hráme a ešte radšej sme prekvapení. Po schodoch opatrne. No to už mi je objav. Vieš čo, keď už si tu, zázvoň. Nech vieš, že ideme. Cinkni. Ale... Čo to, kde si? Však už tu nič nie je. Aha, pozri. 2. Oranie sa nekoná. Hľadajte štenia. Čo štenia? Štenia. Či by nás chcel pozvať na pivo? Pivo. Taký dobrý súdok štenia, to je 25 litrov. To dá zmysel, logiku. Tak poďme do grilu. V tejto zime. No do grilu. Ale čo nahľadáš štenia, keď hľadajte štenia, no mohli vymyslieť niečo zložitejšie, veď to nájdeme za pár sekúnd, nie? No tak poďme. Ale necháme tak. No. Hľadajte štenia. Hľadaj štenia. Čo je na tom také ťažké? Jedno, vieš. Jedno. No tak ale vypiješ, koľko vypiješ pív. A hlavne my nemôžeme piť piva len tak, Mirnix, Dyrnix. Jednak šoferujeme a jednak, no, neviem si predstaviť nealkohol. V tejto zime? A naviac v tejto zime. Však má to sa nejaký úroveň táto relácia, hádam. Nie, štenia nájsť, to je taký problém. Nevyplašiť, aby sa nezlákli. Také čierno-biele. Guličky moje zlaté. A kde ste sa tu zobrali? Jaký, no poď. No poďte, čau. Poď sem, poď. No čo môj, ovonaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. A kto ide do môjho klobúka? Chalani! Počúvaj, základná vec. Mená. Uf, puf, muf, buf, ruf a fuf. A fuf. No máš lepšie. Jablko, ty blko, on blko, my blko, vy blko, oni blko. A to je stále iba 6, ich je 7. Pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Yes!
Počúvaj, bracho. No? Necháme odkaz Rančerovi, on sa hral s nami, zahráme sa. Výborné, nechajme odkaz, tuto. Že našli sme. Tak. Tak. No, drží. Našli sme. Ja som zvedavý, čo povie Rančer. Nechce držať. Túto ti to nalepím a tu budeš tým chodiť. No, necháme tu celý týždeň. Dobre. Necháme ich tu, súrodencov, nech sa hrajkajú. No ja mám robotu. Akú, prosím ťa? Slama, alebo seno. Slamy dosť. Ale toto je seno. No, ale vedľa je slama. Áno. Poď, ukážem ti. Jasné. Zvyšte otáčky z maxima na minimum. Zapněte pultošlapku nebránního perigea. Provedu. Vypustím kontrolního chrousta. My máme parní stroj, úžasné síly zdroj a že náš jen jatata. Spustíme parní stroj, úžasné síly zdroj pro každého jatata. Na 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 on si zpívá jatata. Na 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 náš parní stroj jatata. Na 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 on si zpívá
No, dobre to bolo iba chvíľu. Kolega poznamenal, že pán brat je ako jeden reklamný slogan. Keď som sa ho spýtal, aký, odpoveď bola, že bez hračky neodídeš. Už minule sa zamiloval do traktora, som si to našiel v odbornej literatúre, je to traktorofília, no a tentoraz sme ho z tej malej krabičky na kolesách nevedeli dostať ani heverom. Aj na záchod by s tým čudom chodil, keby sa dalo. Faktom zostáva, že mechanizáciu naozaj zvládol za pár minút. Prisám vačku, nikdy predtým v tom nesedel. Fakt. Lenže podľa toho aj vyzeral výsledok. Slama bola po celom ranči. Kto ju uprace? Hádajte 2-krát. Alebo 3-krát. Čo? No, hotovo? No tak čo? Ak som mal robotu, ja viem, no tak dobre, no tak troška to trvalo, ale robotu treba robiť poriadne. Ešte jednu vec, ale súťažiaci. Nová cena do pokladu. Ja som sa dovozil, ale oni sa budú voziť na iné veci. Poď, ideme to vybaviť, ideme do auta. Poklad na Strejbornom jazere sa definitívne rozrástol do definitívnej podoby. Poslednou cenou je auto na víkend s plnou nádržou od spoločnosti Autoprofit Galanta. Už len vyžrebovať víťaza. Čo by sa mohlo stať? Počkajte, 2, 3, 4, o 8 týždňov. Tak nejako. Tak dovidenia na budúce.